Čaute. V tomto videu by som rád porozprával zo pár slov o hriechu. Čo je to hriech a prečo, keď zistíte, čo je to hriech, si trikrát rozmyslíte, či ho chcete vykonať alebo nie. Čiže v dnešnej spoločnosti prevláda zo pár názorov o tom, čo je to vlastne hriech. Väčšinou sa rozpráva o hriechu v kostoloch alebo na farách, kde o tom rozprávajú vlastne farári alebo pastori. Záleží, v akej cirkvi sa nachádzate. A čo vám väčšinou povedia títo farári alebo pastori, je kompletne nesprávne pojatie hriechu. Čiže napríklad povedia vám, že hriech je chyba, že je to niečo, čo by sme nemali robiť, čo je samozrejme blbosť, lebo to sa nedá. Vždy každý bude robiť hriechy. Môže sa stať, že vám povedia, že hriech je niečo, čo Boh nechce, aby sme robili, čo je takisto nepravda. Bohu je absolútne jedno, či ty robíš hriechy alebo nie. Ďalšia chyba je to, že ak budeš robiť hriechy, nikdy nedosiahneš úroveň Boha, čiže nikdy ho nespoznáš, nikdy sa nestretneš s Ježišom a tieto veci, čo je takisto nepravda. Ďalší taký názor, ktorý prevláda, je, že budete platiť za svoje hriechy až po smrti, čo je takisto nepravda. Vy budete platiť za svoje hriechy už tu na zemi. A tam, kde skončíte potom, je už len vaša finálna destinácia. Takže Boh, keď tvoril tento svet, tak vytvoril dva svety. Neviditeľný a viditeľný svet. Neviditeľný je v Biblii označovaný ako nebo. A viditeľný svet, čiže tam, kde sa teraz nachádzame, je označovaný ako zem. Vždy, keď sa v Biblii spomína nebo, nie je to myslené ako nebo, ale je to myslené ako duchovný svet. Ako svet duchovných pravidiel a zákonov, ktoré tu boli stvorené, aby ovládali tento fyzický svet. Predstavte si Boha ako programátora. Ak poznáte, ako programátori fungujú, tak ich jazykom sú len dve odpovede, áno alebo nie. Čiže napríklad, keď sa stane nejaká vec v tomto svete, taký následok to bude mať. Ak táto vec znamená áno, toto sa stane. Ak táto vec znamená nie v tvojom živote, toto sa stane. Takýmto spôsobom fungujú zákony v tomto svete. Čiže Boh vytvoril určité pravidlá, ktoré fungujú na tejto zemi, ktoré sa riadia týmto zákonom. Čiže ak nejaké pravidlo je áno, toto sa stane. Ak nejaké pravidlo je nie, že sa nestalo to pravidlo, toto sa stane. Čiže Boh operuje len na dvoch odpovediach, áno alebo nie. Jednoducho povedané, hriech je ako vírus v počítači, ktorý napadá ten software a porušuje pravidlá, ktoré sú dané tým softverom. Takisto to funguje aj u nás v tomto svete. Boh určil určité pravidlá, ktorými sa máme riadiť na základe áno a nie odpovedí. A hriech v podstate porušuje tieto zákony, ktoré tu boli nastavené Bohom. Preto sa aj v Biblii píše, že doslova hriech porušuje zákon. Takisto tu platí ešte jeden zákon. Za každý hriech, ktorý spôsobíš tu na zemi, nedostaneš trest po smrti, ale dostaneš ho už tu na zemi. Za každý hriech, ktorý ty spôsobíš na tejto zemi, v tomto tele, dostaneš trest. Preto sú určité tresty za to, ktorý hriech spáchaš. O tých si teraz povieme. Čiže v skratke, poviem príklad, ako fungujú tieto zákony. Ak človek spraví hriech v podobe lži, že niekomu zaklame, táto vec sa mu stane. Ak niekto spôsobí hriech v podobe smilstva, táto vec sa mu stane. Ak niekto spôsobí hriech v podobe, dajme tomu, ak niekto spôsobí hriech v podobe chamtivosti, táto vec sa mu stane. Čiže napríklad, keď človek klame, a to je jedno, či je to malá lož, dobrá lož, zlá lož, biela lož, čierna lož, to je jedno.
ak človek klame dobrovoľne, tak trest za to je hanba. Človek bude poslaný alebo potrestaný hanbou, to je jedno, buď za týždeň, za 2, za mesiac, za 6 mesiacov. Ale príde ten deň, kedy sa ten život tak vďaka týmto Božím pravidlám zmení, že ten človek bude potrestaný hanbou. Možno ste si to nikdy neuvedomovali vo svojich životoch, ale teraz keď už to viete, tak môžete sledovať svoj život so stupom času a všimnete si, že napríklad klamal som a za mesiac, za 2, za 6 mesiacov sa vám stane niečo, čo vás potúpi, čo vás postaví do pozície, že ste ako keby ponížení, alebo ako to povedať slovensky. Proste bude na vás spravená hanba. Čiže trest za vaše hriechy sa vám stane už na tejto zemi. Ale nestane sa vám to hneď, ale s odstupom času, niekoľko týždňov, mesiacov, sa vám prihodí nejaký dôsledok tých hriechov. Napríklad pre hriech chamtivosti trestom vám bude ozobraté 10-krát až 100-krát viac. Čiže napríklad okradnete niekoho, alebo podvediete niekoho o peniaze, alebo niekomu ukradnete peniaze, to je jedno. Zobere sa vám 10 až 100-krát viac, ako ste si vyzobrali od neho. Trest za hriech cudzoložstva je depresia. Čiže ak budete spať s slobodnými mamičkami, ak budete priveľa masturbovať, priveľa pozerať porno, ak budete, dajme tomu, budete podvádzať svoju ženu, svoju družku, trestom vám bude depresia za tieto hriechy. Dobrým príkladom sú napríklad gejovia. Čiže ak máte nejakých svojich známych v rodine gejov alebo lesby, to je jedno, snažte sa ich sledovať. Oni na prvý pohľad, všetci gejovia vyzerajú úžasne, sú šťastní, chodia, cestujú, užívajú si ten život, ale vnútri sú zožieraní depresiou. Sú zožieraní, lebo páchajú hriech tým, že spia s inými mužmi alebo s inými ženami, ženy s inými ženami. Čiže skúste sledovať, ak máte nejakých známych gejov, ale takí, čo sú fakt gejovia, nie, že čo vraví, že je gej a s nikým nikdy nespal. Je gej 10 rokov a nikdy s nikým, žiadnym chlapom nikdy nespal, chodí na prajdy, to nie sú gejové. To sú gejové slovom, ale gej je gej činom, čiže keď spí s chlapom, chlap s chlapom, žena so ženou. Čiže sledujte týchto ľudí a skúste sa vcítiť do nich a zistíte, že sú veľkou depresiou, extrémnou depresiou v tom živote. Čiže čo sa také tým gejom môže stávať v tom živote? Väčšinou ich vždy sprevádza smrť. Napríklad niekto v ich rodine zomrie, mama im zomrie, napríklad povie vám, mama dostala rakovinu, alebo môj otec ma šikanoval, keď som bol malý, dajme tomu. Je to spousta, čo sa im deje v živote, takýchto vecí. Napríklad teraz ma môže sledovať nejaký gej a povie si, dobre, čo je Boha po tom, čo ja robím v posteli. Bohu je to úplne jedno, čo ty robíš v posteli, či spíš s mužom alebo nespíš s mužom, keď si chlap. On nemôže narušiť tvoju slobodnú vôľu, ty si môžeš robiť, čo chceš na tejto zemi. To je jeho pravidlo, slobodná vôľa. Ale my ako ľudia žijeme pod neustálou pozornosťou toho Boha. On nás vidí, počuje každý deň 24 hodín 7. Ty, keď robíš veci, ktoré sú proti nemu, čiže napríklad hanebné veci za tvojimi dverami, hej, kde nikto nič nevidí, tak táto prezencia Boha pri tebe ťa opustí. Proste on odíde. A namiesto neho príde depresia. Čiže tým pádom, keď jeho neviditeľná prezencia, alebo ako to povedať, odíde od teba, tak príde depresia.
Čiže tým pádom technicky vzato si už v pekle, pretože zažívaš tú depresiu. Čiže ako náhle ťa opustí, príde depresia a príde aj dôsledok tej depresie. Čiže tvoji príbuzní začnú umerať, tvoja mama umrie, tvoj otec môže umrieť, niečo sa ti proste stane. Len veľa ľudí si to neuvedomuje, pretože skoro nikto si to neuvedomuje, lebo nesledujú ten život v čase. Oni nesledujú to, čo sa im stane za 6 mesiacov, za rok, za 2, proste im je to jedno, ale stane sa to a potom vravia, že je to náhoda, že proste môj otec dostal rakovinu, lebo je to náhoda. Náhody v tomto živote neexistujú. Čiže ja neodsudzujem gejov, mne je to 4, čo si robí kto. Proste nech chce chlap spať s chlapom, nech spí. Ale treba si uvedomiť jednu vec, že to, čo robí Amerika, to, čo robí napríklad na Slovensku strana, nechcem menovať aká, každý vie, aká to je strana, tak má modré preferencie, má modrú farbu vo svojej vlajke, ako to povedať. Tak skrátka, tí ľudia sú oklamaní, že je to správne, že je to v pohode. Mladí ľudia sa na to namotajú a zbytočne tým páchajú hriech, ktorý nemusia urobiť v tom svojom živote nikdy, pretože ich to ani nenapadne niečo také spraviť. Ale tým pádom umierajú ďalší ľudia okolo nich, chápete? Kvôli tej depresii a kvôli tomu, že ich opustí tá neviditeľná prítomnosť Boha. Tým pádom umierajú okolo nich všetci. To isté platí aj pre tých, čo podvádzajú svoju ženu, svoju družku. Takisto, ak ju podvediete, niečo sa vám stane. To je jedno za aké obdobie. Môže to byť kľudne aj za rok, za 2. Niekto vám umrie, prídete o peniaze, prídete o dom, prídete o hocičo, čo máme drahé, pretože proste ten zákon nepustí. Keď ho porušíte, vždy platíte cenu. Vždy. Pri Bohu vždy platíte cenu. Ďalší príklad zo života. Od svojho známeho v Amerike som počul, že jeden chlap mal so sebou dieťa v aute a býval v Texase, kde je extrémne horúco v letných dňoch. A ten chlap prišiel domov, odstavil auto a dieťa nechal v aute. Išiel domov a začal pozerať porno. Proste 2 hodiny na to sa vrátil, dieťa bolo mŕtve. Tým pádom celá Amerika hneď vedela, čo spravil. Bol postavený do takej potupy, do takej hanby pred celým svetom, skoro pred celou Amerikou, čo zostalo. Len vďaka tomu, že proste nevedel udržať svoj chtič, svoje túžby a proste kvôli tomu zaplatilo dieťa. Takisto spanie so slobodnými mamičkami je hriech. To by sa takisto nemalo robiť. Čiže ak vás napadne spať so slobodnými mamičkami, podviesť svoju ženu, mať sex s tým istým pohlavím, vedzte tomu, že vás trest nemine na tejto zemi. A teraz si budete si sakramensky dať bacha a budete obozretní, čo budete robiť v tom živote. Pretože nechcete, aby vám zomrel niekto v rodine len tak za vašu hlúposť. Za 5 minút rozkoše vám zoberie mama. Oplatí sa vám to, stojí to za to, tých 5 minút, aby ste stratili človeka? Nemyslím si. Čiže keď si myslíte, že za vaše hriechy vám budete potrestaní až po vašej smrti, dajme tomu, že celý život ste hriešili, nezmenili ste nič na sebe, žiadne vlastnosti a Boh vás bude v pekle mučiť, tak ste na omyle. Vy už sa do toho pekla dostanete sem na tejto zemi. To, čo nastane po smrti, je už len dôsledok tých hriechov. Čiže napríklad, keď ste bol celý život gay, robili ste veci, čo sa nemajú robiť poza zavreté dvere s tým istým pohlavím, tak Boh vás pošle tam, kde je hriech, kde je smilstvo v pekle, do takého levelu pekla, kde sú smilníci, kde sú gejovia a tam vlastne zostanete. Čiže ako som už spomínal, ďalší hriech je hriech chamtivosti. Keď tu budete chamtiví v živote, tak trestom je stres, veľa stresu a to, že stratíte 100-násobne viac. Napríklad budete chcieť oklamať ľudí nejakou schémou, to je jedno, proste budete kradnúť od ľudí peniaze, našetrite 1 000 000 eur
a povedzte si, dobre, investujem to do Bitcoinu, investujem to do neviem do akých blbostí a budete žiť z tých investícií. Nie. Niečo sa v tom živote stane, čo vám tie peniaze zoberie. A to niečo bude od Boha ako trest za to, že ste klamal, že ste zavádzal, že ste okradal tých ľudí. Čiže keď niekto povie, že nevie prestať hrešiť, tak je blbec. Pretože keď vieš, čo teraz si spôsobuje, tak si budeš rozmýšľať sakramensky, dávať pozor, čo urobíš v tom živote. Napríklad ľudia, ktorí sú bezdomovci, myslíte si, že sú bezdomovci len tak, že je to náhoda, že sú na zemi, že spia na zemi po zemi a že nemajú čo dať do úst? Nie, to je preto, lebo 10 rokov dozadu napríklad spravili niečo veľké, čo poškodilo iných, alebo čo sa priečilo zákonom tohto vesmíru, ktoré nám ustanovil Boh neviditeľným zákonom. Čiže Boh ich potrestal tým, že spáchali hriechy voči nemu. Nezabil ich, neumožnil im zomrieť, ale už im umožnil to, aby žili v pekle tu na zemi. Čiže nemajú čo dať jesť, stále len pijú, kúria cigarety a žijú bez strechy nad hlavou a žobru o každé euro. Čiže uzavretiu tohto videa je len jedno, že hriech porušuje pravidlá tohto vesmíru, ktoré nám nastanovil Boh. Ak spravíš ktorýkoľvek hriech, za ktorýkoľvek hriech ti bude daná odplata v podobe trestu. Čiže keď budeš klamať, dostane sa hanba. Budeš postavený pred hanbu. Niečo sa ti stane hanebné, čo ťa bude srať. Keď budeš chamtivý, dostaneš veľkú dávku stresu, extrémnu. Pretože sa budeš báť o každé euro a stratíš 10 krát, 100 krát viac. Ak budeš mať problém s smilstvom, budeš obháňať slobodné mamičky, budeš podvádzať svoju ženu, budeš veľa pozerať porna, tak stane sa ti niečo za 3 až 6 mesiacov, čo ťa postaví do pozície depresie. Čiže môže ti zomrieť pes, mačka. Môže ti ochoreť nejaký príbuzný na nejakú vážnu chorobu. Môže ti niekto začať robiť zle bezdôvodne. Proste jeden deň je s tebou kamoš a druhý deň ťa už nechce vidieť a robí ti zle. Niekedy to Boh robí tak, že keď ste veľmi prežratý tým hriechom, tak on čaká a čaká, hej. Vy hrešíte, napríklad klamete celý rok, klamete a naraz vám príde trest. Čiže, ja neviem, dostanete sa do takej potupnej situácie, ja neviem, napríklad, že mama zistí, že pozeráte porno, alebo čo ja viem, čo môže byť pre vás veľmi zahambujúce. Niečo sa vám stane v takom zmysle, že to bude veľmi veľká hanba pre vás. Čiže ak budete prosiť Boha odpustenie za vaše hriechy, nerobte to. Pretože on vám neodpustí. Pretože on dobre vie, aký je váš zámer. Váš zámer je si zachrániť prdel od pekla. On vám zámerne nemôže odpustiť, pretože on vie dobre, čo je váš zámer. Že keď pôjdete na spoveď v nedeľu alebo sobotu, v nedeľu do kostola a v pondelok ten hriech spravíte znova. Aký to má význam? Keby vám odpustil sobotu, dobre, v nedeľu neurobíte ten hriech, ale v pondelok ho spravíte, tak ste porušili svoje slovo, ktoré ste dali Bohu, že to ľutujete a že už to nikdy nespravíte. A on vám uveril, čo vám nikdy neuverí, pretože on vie, čo máte za úmyslom, by vás zničil. Nikdy by k vám už neprehovoril a váš život by sa zrujnoval do takého pekla, že by ste zaživa boli v pekle už, ako tí bezdomovci napríklad. Čiže preto on nikdy neodpúšťa hriechy len tak, že proste odpusť mi, lebo spáchal som to a to. Dobre, máš odpustené, môžeš robiť ďalej hriech. Nie. Boh odpúšťa iba raz.